Neviem, ako sa skladá dokonalá rodina, neviem, či existuje dokonalá rodina v každom prípade. Myslím si, že každá rodina má nejaké srajdy, ale keby som to vedela, tak by som bola asi strašne úspešná a bohatá a pred môjim domom by stála šóra ľudí, ktorí by chceli, aby som im povedala ako na to, lebo si vlastne myslím, že napriek tomu, že sa strašne veľa rodín rozpadá, že vlastne každý by chcel mať pokojnú rodinu, ale nie je to až také jednoduché a tým, že vlastne nám sa rozpadla kvázi rodina teraz a napriek čomu, myslím si, že napriek tomu to bolo lepšie, ako keby sa nerozpadla v tom štádiu, v ktorom to bolo. Tak vlastne sa na tých vlastných chybách učím a si tak iba domýšľam, že čo by mohol byť základ tej rodiny a vlastne kedy som si asi myslela, že je to láska a také veci, tak jasné, že sa tí ľudia musia mať radi, to je jasné, ale určite to nie je gro, lebo niekedy si ľudia myslia, že je to fatálna láska, po 2 týždňoch sa zoberú, to teraz preháňam samozrejme, ale myslím si, že nejaká vášeň, nejaká zamilovanosť nemá s rodinou vôbec nič spoločné, bohužiaľ, no, lebo asi základ vidím v tom, teda, že tí rodičia musia fungovať. No, tak ten základ by mohol byť asi to, že sú priatelia, že sú kamaráti a že sa veľa rozprávajú a nie je to o tom, že mlčia a že postupne tam vzniká nejaká pasívna agresivita, ale že naozaj, aj keď je to nepríjemné, ale so zaťatými zubami sa vedia porozprávať o všetkom. A tým pádom to vyriešiť a zahodiť to a ísť ďalej.